a 2002 postupuje do štvrťfinále majstrovstiev sveta 2010 v Juhoafrickej republike. Juan nám to všetko začal, Luis Fabiano pokračoval a zakončil to Robinho. 3 góly v drese Chile, to je identický výsledok ako z kvalifikácie majstrovstiev sveta. Marcelo Bielsa končí na šampionáte, prekonal to svoje maximum z roku 2002, keď na lavičke Argentíny skončil už v základnej skupine, ale Chile chcelo zrejme viac. 8-finálové vypadnutie, ale dnes narazilo Chile na veľmi zdatného protivníka. Brazília teda víťazí nad svojím juhoamerickým protivníkom 3-0. No a tešme sa na veľké štvrťfinále medzi Brazíliou a Holandskom. Poznáme teda dve štvrťfinálové dvojice. Uruguay versus Ghana. 3 štvrťfinálové dvojice, prepáčte. Uruguay versus Ghana, Nemecko versus Argentína a Brazília proti Holandsku. Marcelo Bielsa teda odchádza z tohto šampionátu, zatiaľ čo tým okolo hviezdneho kapu pokračuje. Sledujte nás aj naďalej, majstrovstvá sveta vrcholia iba vďaka slovenskej televízii.